Čaute, tu je Jočko, práve natáčam nočný vlog a práve ideme z obchodu a to som vlastne povedal, ale to je nič. Ideme... Práve ideme z obchodu s bratrancom Davidom. Čaute. Počkaj ešte raz. Čaute. Tu je Ondrik. Čau. A ideme práve z obchodu a boli sme si kúpiť nejakú vodu, čipsy, tak aby sme si večer pozreli nejaký horor. Horor. Pes! Tu je ďalčičko, neukážem vám ho, lebo... Mohli by sme ich ináč oslepiť. Tu nie náš? Nie je to naše autičko. Práve sme sa zľakli psa. Počkajte, povie vám niečo David. Čaute, keď ste chceli vidieť aj moje videá, napíšte si David_x_tv. David X TV. Takže to... Dajte odber a like. A máte to u mňa. Nedávajte mu žiadne lajky a žiadne odbery, dávajte ich mne. Nie. Rozumiete? Aj mne. Žiadne komenty. Mám si trusiť vodu. No. A práve ideme kolo domčeka. Nič nevidno. Škoda. Ukáži mi, jak im švieci nuka. Želeno. A škoda, nič nevidno tu, lebo je tma. Pesa. My máme také, viete, nočné videnie. My vidíme všetko, ale neviem, či vy vidíte nás, ale asi nie. Vidíme všetko, ale nerozmýšľame. Prepáčte, keď ma nevidno a... Prepáčte mi to a práve sa blížime k nášmu domu. A je to možno, ja viem, možno kilometr. 10 domov. Neviem. Z matematiky som mal 3, neviem. Pes, pozor. Pes. Však poď tu. Prepáčte, sme východniari a asi to aj vidno, aj poznať. Sme východniari, skrátka, a som východniar a už. Aha. No už poď sa. A už sme za chvíľu doma, takže asi budem končiť to video. Ale ešte nie, však budeme pri dome. Nedávajte mu žiadne lajky, žiadne odbery, nič také. Nie, prosím vás, nie. Mám zalac. A nie. Prestaň. A budeš to musieť vypnúť. Prestaň. Dajte aj mne like a odber. Dobre, tak jeden like a jeden odber mu dajte. Alebo si to video. Dobre. Ešte chodíme. Nie, ide to video, tu ide, neviem čo, ide na zavtičko. A keby ste chceli nejaký challenge, len challenge, žiadny let's play, lebo ja točiť let's play nebudem. Možno až si kúpim nový počítač, tak budem točiť nové let's play, lebo teraz ten, čo mám, je to šitný notebook a kúpim si nový počítač stolový. Pesa. Dajte mi Pesa, počkajte. Nejaký vymyslený challenge a napíšte mi to do komentov a budem sa snažiť to natočiť nejak, napríklad nejaký Chubby Bunnies. Počkajte trochu. Napríklad nejaký Chubby Bunnies, niečo také, napríklad, neviem, niečo také. Takže už sme pri dome, pozrite sa, tu toto svetlo. Nie je to náš dom, ale tu hneď pod tým je náš dom. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nie, dajte dislike, sem tam nejaký komentár a odber. Takže čaute. Dúfam, že budem mať čo najviac dislikeov. Geronimo.